Tuhé mrazy potrápia nie len nás. Príslušníci živočíšnej ríše sú proti chladu mnohokrát oveľa bezmocnejší ako my. Boli sme sa pozrieť, ako teploty hlboko pod nulou zvládajú zvieratá v útulkoch a zoologickej záhrade a aj na to, ako sú na avizované nízke teploty pripravení ich ošetrovatelia. Piatkové nočné teploty môžu klesnúť na viac ako 18 stupňov pod nulou. Pri takto nízkej teplote nie je jednoduché čakať na autobus a nie je to sa starať o približne 200 psov. Tá voda nám zime zamrzne, my ju nepoužívame veľmi, takže musíme do bandasiek si naberať vodu. Extrémne tuhé mrazy by zvieratá v útulku mali podľa zamestnancov zvládnuť. Väčšina psov môže totiž zimu stráviť vo vnútorných priestoroch. Sú buď v budove zatvorení alebo v unimobunkách. No a potom je možno nejakých 20-30 psov, čo sú v tých kotiercoch. No a oni tam majú budy zateplené, majú tam slamu, takže... Není to pre nich až také strašné. Zima nie je náročná len kvôli chladnému počasiu. Práve v tomto ročnom období do útulku pribúda najviac nových prírastkov, a to najmä šteniat. Tie fenky hej, sú nakryté a Vlastne na, jeseň sa hárajú a v zime už majú tie šteniatka. Minusové teploty pomôže štvornohým zverencom prežiť v zdraví aj vaša pomoc. Krmivo, staré deky, matrace alebo oblečenie útulku veľmi pomôžu. A ak sami nemôžete pomôcť materiálne, ruku k dielu môžete priložiť vo forme venčenia alebo rúbania dreva. Zima nie je ľahká ani pre zvieratá v Košickej zoo. Teplomilné živočíchy sú už od začiatku zimy zazimované, ale aj napriek tomu niektoré z nich môžu zimu zažiť na vlastné oči. Mnohé z nich, napríklad plameniaky, alebo opice návštevníci majú možnosť vidieť aj v zimnom období. Sú zvieratá, ktoré naopak v tom zimnom období môžeme povedať, že si to užívajú. A to sú zvieratá napríklad z arktických oblastí alebo z oblasti tundry. Pri dlhodobo trvajúcich silných mrazoch by však pracovníci zoo museli do tepla premiesniť aj tieto zvieratá. Tak ako v psom útulku, aj tu zamestnanci bojujú so zamrzaním vody a upraveným denným režimom pre zvieratá. Chlad si síce v zóne užíva každý, ale nájdu sa aj takí, ktorí vedia tento nevľúdny čas využiť veľmi efektívne. Aktuálne znášajú napríklad e, vajíčka, e, austrálske pštrosy alebo bežce emu hnedé, ktoré už sú nasadené v liahni a zrovna teraz je to obdobie, kedy ten samec sa nejakým spôsobom rozhodne, či zasadne na tú znášku alebo nie. Viktória Hartmanová, televízia Košice dnes.